ani Ilonka neuveria, že ja som bola v televízore. No a idem robiť buchty. Ahoj! Parádku v rukách. O 2 minúty to už začne. Pohnal do krávy. Nepozrieme si dačo iné. Ale dobrý nápad, toto je dobrý nápad. Gerbe, sa už na to čakám týždeň, ne? A ja na rozdiel od teba, Milanko, sa na seba pozerám velice rád. Beatka, ahoj moja. No čo, už si pri televízore? Máš zapnutý televízor, pozeráš, áno? Dobre. Aj Banánko už kúka, áno. Počúvaj ma, máš to video, tak to nahraj. Dobre, keď prídem za tebu, tak si to pozrieme ešte raz. Jasne, no. Tak pápa môj, pau. Všetci ma počúvajte. Dneska sa začína pre rodinu Molnárovcov nová kapitola. Celý svet dneska uvidí, akí sú Molnárovci dobrá a slušná porádna rodina. Aby ste videli, ja som nič nenechal na náhodu. Na všetkých pumpách a všetkých podnikoch majú zapnutý televízor a kúkajú Molnárovcov. Povinne. Už to idem na A ja mám jaký zlý obraz. Vidím to dvojom a je to správne. Kúš, a kúka jedným okom. Máme to na dobrom programe. Jasné, že máme. To je len taký úvod umelecký. Ako to robíte? Dobrý večer, milí sexuchtiví diváci. Vítame vás pri novom nočnom erotickom programe, ktorý sme nazvali Ako to robíte. A poďme hneď na vec. Prijali sme pozvanie od rodiny Molnárovcov, ktorej členovia nám prezradia, ako to spolu všetci robia. Najprv nám pán Ali povie o tom, aká je ich rodina. No, ja by som chcel na začiatek povedať, že my sme celkom obyčajná, normálna rodina. Že my nerobíme to, čo si myslia ostatní. A hneď otázka na telo. Sexujete spolu? Keď sa podarí, aj všetci naraz. Väčšinou to robí panán s prcom. Niekedy pridám ruku k dielu aj ja, ale aj vy. Milanovi to nerobí dobre, on sa len pozerá. To je čo toto? Však toto ja som nikdy nepovedal. Pán Banán nám niečo prezradil o ďalšom členovi rodiny. On je